Takže máme tu stredu, dneska mám narodeniny, mám 21 a prišli mi balíky. Trošku som si prerobil izbu a zase mám také narodeniny, aké som mali, že prilegu, aspoň mám nejaký oddych popri robote, že môžem na chvíľu vypnúť. Just let a man breathe and just hush so my mind could just see so my mind don't erupt. At times I feel I can't get enough, but I sip a double cup and I spin a couple bucks. Sending out some love to my blood, to my girl, to my buds, to the homie up above. And no more time. No, takže máme tu ďalší deň. Včera sme toho veľa natočili už, vlastne nič skoro. Takže to tam do jedného videa, útorok aj stredu. Nech to proste nemá 10 sekúnd to video. Ráno som bol robiť brzdy v servise na Subaru a teraz striháme videá. Na dneska máme asi dve videá, potom máme ešte jeden call s novým klientom. Potom ďalej už len asi výzvy z 90-dňovej, takže čo nám treba splniť? Ešte na dneska asi nemáme nič splnené. Takže už by trebalo, lebo už 2 dní sa mi zdá, že sme nesplnili nič. Akože splnili sme niečo, ale ja si to vyznačujem, až keď splním všetky, takže sa to neráta. Tak uvidíme, jak dneska to vyjde. Takže prešiel celý deň, my sme sa nepohli z postele ani, ale peniaze sme zarobili, čiže to je dôležité. Ideme teraz ku kamarátovi môjmu, zákazníkovi tiež na garáž. Ideme moje auto spraviť, niečo s ním. To si ukážeme všetko. Ide o jeden biznis, tak dúfam, že mi to vyjde. A aj s ním, s tým kamarátom mám nejaký biznis, takže na tom budeme pracovať a tak si to ukážeme všetko.